Anielici. Naukovač. Dispenser. Dosifikátor. Dozor. Dosírugajný tung. Prepáčte. Sorry. Perdone. Pardon. Entschuldigung. Krížovka. Crossword. Krucigrama. Mokrazy. Kreuzworttrasse. Tradico. Motýl. Butterfly. Mariposa. Passion. Schmetterling. Prekvapenie. Surprise. Sopresa. Surprise. Überraschung. Kanárik. Canary. Kanário. Canary. Kanarienvogel. Pero. Pen. Pluma. Stillo. Kugelschreiber. Veverička. Squirrel. Ardia. Ecury. Eichhörnchen. Na zdravie. Cheers. Salut. Avanzar. Super. Zobrali sme to v pohode. Aha. Zobrali sme to tak chlapsky. Keď nám bolo na konci školského roka oznámené, že máme opustiť svoju triedu a ísť do tvojej triedy, do 4. A, kde sú sami chalani, tak sme si povedali, že na ten posledný rán to nemuseli spraviť, ale tak teda pôjdeme tam my a nejak to dáme. Jediné šťastie si myslím je, že naša triedna učiteľka bola naša krstná mama, ktorá nás podržala. A myslím si, že už nemáme viac čo povedať. Takže máme ešte čo povedať. Pozvali sme tam jeden super kolektív, máme tu aj našho šatňara, ktorý je náš spolužiak terajší. Je to Andrej Žebrinec, tam ten chlapec. Chalani mali skúškovú týždeň pred nami a bolo to tiež veľmi, veľmi dobré. Jak sa nám zatiaľ páčil náš program, alebo aké bolo tento? Ešte jeden dní, napríklad. Ešte niekto chce ako vyjadriť tomu jedno alebo niečo, napríklad sťažnosti. Nikto nič? Andrej? Andrej by niečo povedal, že? Dobre, tak teraz nasleduje tombola, všetky vám želám veľa šťastia a Teraz ťažká dilema, lebo som nedávny bodku za číslom, čiže to je buď 66 alebo 91. Rušová samozrejme. Ty čo máš, 66 alebo 99? Môže byť. Vyhráva šampanské. Aj. Ale ty tam máš bod? Nemáš bod. Kde si to trhal? Jak si to trhal? Máme dvoch výhercov, čiže chalani spoločne vypijú šampanské. Čiže poprosím jednému stolu, tam alebo tam, doľava doprava. Takže poprvé si vypijeme spoločne všetci traja. Dobrý deň. Ja len na prevedniku som prišla, viete. Čo máte s rukou? Ale tak
Dobrý deň. Čo sa vám stalo s nohou? Mám nejaký divný. To je hrozné, fakt. Bože. Áno, máme dobre. Novi. Dobrý deň. Čo sa vás tam máte za plúc? Ďakujem pekne. Dovidenia. Ježiši Krista, ma bolia Krista. Pani, zavolení, prosím. Základ, ale dúfam, že vás trošku rozveselím. Ne? Takže keď aspoň polovička z vás dvihne ruku, tak vám tu dáme nejaký ten freestyle. Nevadí, aj tak vám dáme freestyle. DJ, zapni to! Ja by som ešte raz zatlieskal, keby som hlavný. Luci, Lucka, poď. Myslím to malovanie. Viete, nechcem si zašpiniť koberce, tak si rozprávam tieto noviny. Koberce, tie mi kúpil môj drahý nebožtík. On bol taký úžasný. Vždy, keď ma zbil, na druhý deň mi kúpil koberec. Mám už 69 a to už som aj dávke predala. No, ale malovanie si vyžaduje prácu profesionála. Tak som si dala inzerát. Hľadá majstra na malovanie. A o chvíľu by už mal prísť. Čaute, milá dámy, milá slečna. Nechcela by nejaká budete mať časy? Ja som Hans, Tigolo. Nám vystačí mladá dámy. Urobím vám detičko, no? Á, tu už mám zákazničku. Dobrý deň, moja. Majster prichádza v plnej sile. Á, dobrý deň. To je dobré, že v plnej sile. To je dobré. No ako tak na vás pozrám, skôr je pomakám na fantázii a nie na sile. Prosím? Ale nič, som zvyknutý na inú drinu. No áno, drina to bude, ale najskôr pohostenie. Dáte si kávičku? Ako na rozohriate, predtým si dáme kávičku. No samozrejme, a potom začneme makať. Makať, áno. A čo sa toho týka? Techniku si môžete zvoliť sama. No tak, techniku by som volila ako pri mojom drahom nebožtíkovi. A to zhora, dole, zhora, dole. Aha, zhora, dole, zhora, dole. Áno, a odzadu. Odzadu? Odzadu som väčšinou končieval, ale dobre. No a nechcete si odložiť? Jaj, taký tam ak to vidieť vyzločeného, nech sa ti to nebojí, tak mu bude mať tam taký vyzločený, že ak to picne z toho. No a vercajk, kde máte vercajk? Ja mám vercajk vždy pripravený. Mojom otázočku, na čo to rozprávačte noviny? No pozrite, možno ste profesionál, ale ja nechcem, aby ste mi to tu pofrckali. Ale to nebolo vôbec nutné, ja mám preto vlastnú ochranu. No, poďme sa baviť na trochu inú tému. Čo sa týka platu, ste platení od hodiny alebo od výkonu? A to si koľko myslíte, že to bude trvať? No, tak keď to robil môj drahý nebožtík, tak to trvalo aj 2 dní. Tyjo, to bude hádam nejaká nymfa. No nič, poďme sa pripraviť. Budete ma pri tom potrebovať? Ja by som to bez vás zvládol, ale pravda nebude mať ten správny efekt. Tak ja sa idem pripraviť. Čo je?
Poď, prituli sa tu tak majstrovi a bolo, jak Indra tu vlastne dala. Hľadá majstra na maľovanie. Ty bude tam bol snad nejaký preklep, hľadá majstra na milovanie. Tak nič, majster odchádza. Dovi. Tak počkaj, Zlatúš. Keď milovanie, tak milovanie. Ale podľa mňa, najprv ma zbiješ a potom brutálne pomiluješ. Ty to neblázni, ja by som radšej vymaloval. Prejavy sa začali objavovať v mladšej dobe kamernej, teda okolo 50 000 rokov pred našim letopočtom. Boli to hudba, spev, výtvarné prejavy a tanec. A práve tancu, ktorý sa z pôvodne rituálnej funkcie postupom času pretavil do formy, ktorou sa dajú vyjadriť najrôznejšie emócie a zároveň aj veľmi obľúbenú formou zábavy, by sme chceli zasvetiť nasledujúce vystúpenie. A začneme s tancom, alebo umeleckým útvarom, ktorý vznikol zo spoločenských tancov v období renesancie a jeho názov v pôvodnom jazyku znie baletto.
Mne to nefunguje. No to je jedno, poďte, zabudnite sa. Poďte! Poď, mama. Jede mašina.